Zdravím vás, vážení priatelia. Je tu jedno z ďalších našich videí týkajúcich sa zdravia, dobrých vzťahov a predovšetkým toho, ako môžeme sa nejakým spôsobom chrániť alebo si pomáhať v tomto náročnom období, ktoré by malo byť obdobím chľudu, pokoja a pohody. V každom prípade možno to občas niektorí cítime inak a práve preto je tu dôvod na to, aby sme sa s Peťom Slávikom, poradcom celostnej medicíny, porozprávali o tom, aká je vlastne situácia, čo sa tu medzi nami deje, hej, v našich imunitných systémoch, v našich hlavách a vzťahoch. A vzťahoch v našej spoločnosti a čo s tým prípadne robiť. Takže Peťo, ja ťa srdečne vítam, aj keď som dneska práve u teba, čiže skôr by to malo byť naopak. Ja vítam takisto teba. Rád ťa vidím a skús teraz rovno takto povedať, že ako vnímaš ty toto obdobie, čo sa teraz deje, keď sú ľudia naozaj dlhodobo, majú nejaké zdravotné respiračné problémy, či už deti alebo dospelí, čo za tým môže všetko byť, s čím sa ty stretávaš? No, stretávame sa hlavne s tým, že respiračné, nastalo v podstate obdobie respiračného pokoja, každoročne. Čiže tak ako každý rok začína toto horšie, vlhšie a chladnejšie prostredie, alebo teda počasie zvýrazňuje a objavujú sa znovu tieto respiračné problémy. Mnohokrát sú to problémy, ktoré sa takzvané uspia na leto, a zase sa znovu objavujú na jeseň a potom zase na jar, alebo ako kedy, niekedy sú chronické celoročné. Takže zhoršenie, čo je zhoršenie? Zhoršenie je výrazná väčšia patogenita všeobecne, ale jedná sa, alebo teda často sa vyskytujú a oživujú chronické ochorenia. Keď to zoberieme z toho, čo dajme tomu ja stretávam v svojom okolí, čo sa týka mojich priateľov, známych, tak dosť sú teraz rozšírené kašle rôzneho druhu, ktoré trvajú možno niekedy aj mesiac, týždeň, dva, už v nejakom štádiu sa to pohybuje, potom sa to zhorší, vracia, ľudia aplikujú rôzne druhy, či už farmaceutických prípravkov a liekov, niekedy sa snažia sami si pomôcť pomocou nejakých bylinných extraktov. A vidím to naozaj, že je to zastúpené v tak širokej miere, že tá patogenita, si to nazvám, že je naozaj veľmi, veľmi vysoká. Hej? Čiže čo s tým môže byť spojené, prosím ťa? Samozrejme imunitný systém. Odolnosť imunitného systému, schopnosť sa brániť, kontakt, to sa volá ten imunitný výcvik, to je získaná imunita. Čiže imunita sa rozcvičuje, samozrejme, kontaktom, berme deti, rozcvičuje sa u nich kontaktom s rôznymi patogénmi, ktoré sa vyskytujú v prostredí. Čiže je dobré nechať odozneť, ak sa prejavia nejaké príznaky, minimálne tú teplotu aspoň do tých 38 stupňov, ak ju dieťa zvláda. Čiže ak dieťatko má nejaké teploty, tak ju nechať tú teplotu odoznieť bez potlačenia. Áno, ak to teda dobre znáša, samozrejme, ak to nejak úplne má nejaké výrazné problémy, alebo teda už nejaký zhoršený stav, tak vtedy by som už použil niečo, ale do tých 38 telo sa vyrovnáva s tým spôsobom, že zvýši telesnú teplotu, aby tie patogény, ktoré sa dostanú do toho organizmu, zničilo, alebo tá zvýšená teplota likviduje tieto patogény. Áno. A ak tam tá teplota nie je, alebo prípadne odoznie, prejde týždeň, dva a stále tie príznaky toho kašľa trvajú, čo za tým môže byť? Čo sa mohlo stať? No, prešlo chronické, alebo teda ochorenie, kedy tá imunita nezvládla v podstate, alebo teda nemala dosah na to, aby zasiahla tak dostatočne, aby ich v podstate zlikvidovala jednoducho úplne. Celková vitalita ale tých detí a stravy a vonkajších vplyvov a všeobecných všetkých ostatných faktorov, ktoré vplývajú na to, na celkové zdravie, je, všeobecne všetci vieme, že je nalamovaná tým, čím sa stravujeme, v akom prostredí sa pohybujeme, čím sa umývame,
Čiže je tam veľa prostriedkov, čo sa týka chemických a iných vplyvov z vonkajšieho prostredia, čiže to telo je neustále v obrovskom nasadení, aby zvládalo všetky ostatné vonkajšie vplyvy i iných látok. Čiže potom... Čiže keď dieťatko, dajme tomu, prekoná nejaké vírusové ochorenie a nestratia sa symptómy, tieto, ktoré hovoríme, čo ďalšie by tam mohlo prísť do hry? Čiže bežné vírusové ochorenia. Vírusové ochorenie sú to vírusy, ktoré by mali do 10 dní odoznieť. Čiže bez nejakých, samozrejme bez antibiotík. Ak sú antibiotika na vírusové ochorenie nasádzané, čo sa stávalo v minulosti, teraz snad už sa to nedeje občas, ale niekedy lekári používajú. Nie je úplne vhodné na vírusové ochorenia antibiotika, čo už sa stáva. Tie vírusové ochorenia by mali odoznieť bežne do tých 10 dní. Ale často sa stáva, že pri tom ochorení dajú sa prekonať s bežnými prostriedkami, samozrejme, ktoré máme doma. Buď sú to čaje, rôzne vitamíny a tak ďalej. Víš, lebo bežný človek má doma možno nejaký ibuprofen, možno má tam nejaký acilpirin, neviem čo všetko je, čiže... Ibuprofen by som nezapájal. Bežné a bežné, hej? Čiže skúsme možno definovať. Dobre, definujeme. Myslím čaje, myslím sirupy doma, ak teda sú vyrobené, alebo si ich môžeme zabezpečiť niekde. Čiže domáce vyrobené sirupy z bylinných. Áno, bylinných produktov samozrejme, či už ide o skorocelový, taký ten je najbežnejší, najrozšírenejší, čo to ľudia robia, alebo s výhonkou, ihličia. Ale toto môžeme nasadiť a používať, čož by malo pomôcť, len dosť často sa tam pridávajú na tú sliznicu, ktorá v podstate je oslabená týmto vírusom, bakteriálne. Čiže tam sa baktérie, patogénne baktérie, samozrejme. Ten zlatý stafilokok, ktorý je, ale bohužiaľ v tom respiračnom systéme dlhodobo a je hodne rozšírený, je rezistentný na mnohé antibiotika, ktoré možno už tie deti už v minulosti užívali, že sú potlačené, tieto, keď sa teda bavíme o zlatom stafilokokovi. Ale sú tam takisto i chlamydie, trachomatis, alebo chlamydia pneumonia v tom respiračnom systéme. A často teraz v poslednej dobe je taká dvoj až troj kombinácia, kvôli čomu sa tieto respiračné ochorenia často objavujú sezónne a sú chronické. Čiže Haemophilus influenzae, je to zlatý stafilokok a chlamydia trachomatis, alebo pneumonia v tom respiračnom systéme. Ako môže bežný človek, rodič alebo dospelý človek, ktorý rieši, dajme tomu, svoj zdravotný problém alebo problém svojho dieťaťa, zistiť, že sa po prekonanom vírusovom ochorení, či už to zvládol pomocou nejakých liečiv alebo prírodnej lekárne alebo len jednoducho kvôli sile jeho imunitného systému, ako môže zistiť, že sa u neho prejavuje táto sekundárna nákaza? Dlhodobým chronickým kašlom, soplom samozrejme. Čiže je tam šanca už tedy. Čiže áno, keď to trvá viac ako tých 10 dní a neodoznieva to, už je predpoklad, že je tam kombinované bakteriálno-vírusové ochorenie, čiže tam už aj chrypkové vírusy, rinovírusy a tak ďalej. Tam sa pridávajú rôzne ďalšie, môžu sa, a často sa aj pridávajú, pardon. Je vhodné sa starať o slizničnú imunitu. Čiže to je ten prvý kontakt, ústny kontakt v podstate cez tie dýchacie cesty, cez ktoré sa dostávajú prioritne tie vonkajšie, a teda z toho vonkajšieho prostredia. Všetko, čo sa týka tých patogénov. Ako by sme sa mohli starať o tú imunitu? Slizničnú? Slizničná imunita, výborná téma. Slizničná imunita potrebuje dostatok jódu, napríklad. Čiže prehnané používanie napríklad jodových zubných past likviduje slizničnú imunitu. Čiže pozrieť sa na to vlastne, aké
pravidelne užívame látky, napríklad v paste zubnej. Áno, alebo chlor, ktorý likviduje jód. Čiže chlorovaná voda? Aj chlorovaná voda, hlavne. Hlavne samozrejme. Ja viem, že je to náročné pre tých, ktorí bývajú kde není tá možnosť, ale sú rôzne filtračné zariadenia, ktorými sa dá ten obsah flóru znížiť, ale môžeme to posilovať ešte ďalšími spôsobmi. Tie zubné pasty, to by som určite riešil, lebo tá slizničná imunita je neustále oslabovaná a nie len tým, iba slizničná imunita, ale mnohé ďalšie orgány, ktoré potrebujú jód. Od štítnej žľazy, ktorá ho potrebuje najviac, ale všetky ostatné orgány i mozog prioritne potrebuje jód. Čiže oni si ho posťahujú. Tá slizničná imunita, tá adhézia, čiže prilnavosť tých vonkajších patogénov je o to jednoduchšie. Jednoduchšie, ak ten jód je na nízkej úrovni, áno? Áno. Nie je to len o tom jóde, je to o viacej veciach, je to i o mikrobiote, ústnej mikrobiote. Uh-huh. Tak ako červná mikrobiota, je to ústna mikrobiota. Uh-huh. Čiže vitálna ústna mikrobiota je narušaná a narušovaná samozrejme neustále fluorom. Fluor likviduje jód. Chlor, brom, o tom nehovorím, lebo to je takisto sa vyskytuje v strave a z mnohých iných vplyvov, ale dajme tomu na toto by som doporučil kokosový olej. Kokosový olej je skvelý, vysokým obsahom kyseliny laurovej a vynikajúco likviduje obalené vírusy. Čiže lyžička ráno pri odchode z domu, kokosový zjesť. Áno, zjesť. Je to ten, nie na to varenie, ale je to ten voňavý. Čiže ten voňavý dá sa kúpiť, nebudem presne hovoriť, kde je, kto. V bežnom zásobenom bioobchode. V bioobchodoch, áno. V obchode zdravej výživy. So zdravou výživou určite. Panenský kokosový olej. Čiže ten vynikajúco pôsobí, prečistí, premaže, zvlhčí, samozrejme, zvlhčuje a zlepšuje ten stav tej sliznice. Čiže to je situácia, prepáč, ak ťa preruším, že situácia, že človek je v štádiu, prekonal, dajme tomu, vírusové ochorenie, hej, a teraz si kladie otázku, že čo môžem urobiť preto, aby som sa niečím ďalším nenakazil, keď mám tú imunitu pošramotenú, tak či už počas toho ochorenia, alebo tesne po ňom, môže čo najskôr začať pracovať na tom, aby mal tú slizničnú imunitu lepšiu, áno. Napríklad pomocou tohto kokosového oleja. Áno, kokosový olej, ako som spomínal, tá zubná pasta by som riešil bez fluorové zubnej pasty, lebo dostatok toho fluoru na ten vývoj tých zubov dostávame z iných zdrojov, takže tam ako by som... Je fluor a fluorid to isté? Myslím, že niektoré pasty majú uvedené fluorid s fluoridom, keď si niekto bude klásť otázku. Takisto nie je vhodný. Nie je vhodný, z tvojho pohľadu, z tvojej expertízy, áno. Áno, bez fluoridové zubné pasty by sa riešil. Je ich dostatok na trhu, čiže dajú sa bežne zohnať. Čiže to je teraz, čo sa týka aj dlhodobého hľadiska, aj z hľadiska krátkodobého, aby som mal tú imunitu stav v poriadku. A teraz, keď hovoríme o tej, dajme tomu, už prebiehajúcej, tej možno bakteriálnej infekcii, kombinovanej, čo je tam možné aplikovať, ak dajme tomu, som už vyskúšal, že dajme tomu niekto je pacient, ktorý už vyskúšal klasickú, povedzme, farmakoliečbu, nefungovala, alebo na druhej strane nie je zastancom takejto liečby a rovno by chcel prejsť nejakú fitoliečbu. Čo by si ty odporúčil, takto v hrubých nejakých rysoch, bez toho, aby človek k tebe prišiel zatiaľ, ale že o čom asi hovoríme, čo by mohlo fungovať? No, veľmi hodná metóda je koničkovanie, čiže preplachovanie dutín koničkou, teda verím, že mnohí to poznajú. Samozrejme, treba do nej dávať sol, ale nie tú kuchynskú jodizovanú, takzvanú, kde je i mor, ale morskú a himalajskú, čo je vhodné, samozrejme, vždy musí byť sol, ale pri kúpe to tam zistíte, lebo je tam návod a odmerka. Aha, čiže odmerka nám zaručí, že je správne množstvo, to je podstatné. Tam sa nabere, takto skúzene, rozpustí sa to vlažná voda v takej teploty, ako máme telo príjemne. Na to preplachovanie je vynikajúca, zvlhčovanie, prečistovanie sliznic, odplavovanie, potrebujeme tie riasinkové oblasti v tom respiračnom systéme, hlavne nos,
zlepšiť ich citlivosť a vyplaviť, prečistiť ich, aby sa dokázali regenerovať. Aj dezinfikuje tá sol? Aj dezinfikuje, či dezinfikuje na tým pádem? Samozrejme je veľmi vhodná, aj prečistuje, aj rozťahuje krásne, uvoľňuje dutiny i večer, keď sú stiahnuté alebo noc. Čiže vlastne, aby to pochopil aj laik, opýtam sa, čiže ak prečistíme a dostaneme do lepšej kondície práve tieto riasinky a sliznice, tak tým pádom dosiahneme aj to, že už čo je v nás v tom momente, tak lepšie pôjde von. Čiže vlastne tie sliznice môžu produkovať intenzívnejšie to, čo mnohí nemajú radi, a to sú hlieny, ktoré potom lepšie môžu odvádzať. Áno, hlieny, áno, hlieny sa na sliznici tvoria preto, lebo nie je vitálna, je zapálená, je tam nejaký patogén a snaží sa očisťovať. Čiže tvorbou hlienu nadmerného sa snaží očisťovať sa a vitalizovať, revitalizovať tak, akože zlepšovať svoj stav. Čiže produkuje a snaží sa vyčistiť sa sama seba. Samozrejme, keď sú tam nejaké patogény, ktoré sú už dlhodobejšie a v takémto toho chronického charakteru, tak vtedy je vhodné použiť ďalšie prostriedky. Čiže minimálne v domácom prostredí praslička napríklad, nálev, tak ako sa robí čajový nálev, tak takisto sa s ňou môže praplachovať nos, vynikajúca. A ostatné kombinácie podľa toho, ako to už je lepšie nastaviť, prípadne u mňa alebo u niekoho, kto sa tým zaoberá. Keď sme pri tom, že čo vieš ty ponúknuť alebo nastaviť, čo by si na toto obdobie a na tieto problémy zhruba odporúčil ty? Máš tu nejaké produkty z tvojej tvorby? Čo by to bolo? Máš aj novinku, nový čaj namiešaný? Ten som spravil minulý týždeň, preto, lebo je toho veľmi veľa, okrem iných mnohých, tuto teda v pozadí ich možno vidno, veľa čajov, ktoré už niekoľko rokov používam, rôzne čajové zmesy na rôzne, dosť často i respiračné ochorenie, ich tam veľa. Keď môžeš, kľudne vysvetlu, ja ukážem ten čaj tuto na kameru, že o čo sa jedná. Čiže je to čaj na chrípku, tak som ho teda aspoň nazval jednoducho, aby to bolo tak pochopiteľné. Z zadnej strany je aj zloženie prípadne, aby teda chcel niekto vedieť, čo tam je. Čiže je tam kombinácia vírusovo-bakteriálne ochorenia, prioritne. Čiže je tam zmes, ktorá pôsobí proti vírusovým i bakteriálnym kombinovaným ochoreniam, ale sú tam ďalšie synergické byliny, ktoré vlastne likvidujú streptokokové i stafilokokové ďalšie patogény v respiračnom systéme, ktoré sa tam teda dostanú alebo sa tam už nachádzajú. Čiže je vhodný tento čaj použiť i preventívne, ale i pri ochorení, samozrejme. Sú tam samozrejme ďalšie byliny pomocníci, ktoré sú tam zapojené pri zvýšenej teplote, na zlepšenie, vypotenie a upokojenie i na trávenie, samozrejme, čo s tým súvisí následne. Ja by som len pre poslucháčov ešte jednu dôležitú informáciu povedal. Ak vám teraz vyrí v hlave otázka, alebo teda také vyjadrenie, že či sa jedná o reklamu v tomto momente, tak ja veľmi úprimne poviem áno, jedná sa o reklamu, jednak propagáciu Peťovej činnosti a jednak propagáciu Peťových produktov. Za mňa osobne poviem, že Peter je jeden z mála poradcov, ktorí pomáhali tým, ktorí o tú pomoc stáli aj počas covidového obdobia, keď boli ostatné pomoci odoprené. A pre ľudí, ktorí teda hľadajú iné možnosti, ako riešiť svoje zdravotné problémy, možno celostnejšie, to znamená nie len na fyzickej báze, ale aj na báze osobnostnej a duchovnej, tak ľudia ako napríklad Peter Slávik vedia naozaj pomôcť veľa spôsobmi alebo ponúknuť viacero riešení. Samozrejme, ak ten človek je prístupný. To je prvý krok. Čiže áno, jedná sa o propagáciu určite, pretože som toho názoru, že treba spropagovať ľudí, ktorí robia dobrú prácu a zanechávajú za sebou aj dobré výsledky. Takže pokračujeme ďalej v tomto propagačnom videu. Verím, že si z neho zoberiete veľa poznania pre vás alebo inšpirácií. Čiže
Čo máme ešte nejaké ďalšie, čo by si mohol ponúknuť v tomto období, Peťa? Keď si spomenul, ďakujem, keď si spomenul to covidové obdobie, čiže prebehlo, kedy sme po v podstate, kedy som nie iba ja samozrejme, kedy sme ako skupina, ktorá sa zaoberá samozrejme týmito vecami dlhodobo, na čele s pánom Calapkom, ktorého spomeniem, mojim veľkým učiteľom, nastavilo sa a skombinovalo sa veľa, veľa liečiv, ktoré boli veľmi vhodné a účinné na likvidáciu a potlačenie všetkých prejavov, či už COVID, keď teda pred tými niekoľkými rokmi začal, ale ten COVID sa pretransformoval teraz do omikronového ochorenia, čiže COVID už teraz nie je momentálne, už je omikron a rôzne jeho ďalšie varianty, mutácie, čiže teraz tento prípravok, ktorý som nazval Nomikron. Môžem ukázať na kameru? Môžeš, prípadne. Čiže tam je kombinácia piatich bylín, ktoré sú vlastne skombinované v tom synergickom efekte, kedy spoľahlivo potláča a ešte stále na tie rôzne varianty toho Omikronu, veľmi spoľahlivo zaberá. Používa sa preventívne, ale i už keď je organizmus napadnutý, v podstate tieto respiračné ochorenia, ktoré sú teraz, dá sa povedať, že v podtexte tých viac než 50% určite budú omikronové ochorenia tieto respiračné. Mm-hmm. Čiže stále to trvá? Stále trvá, on sa zaradí medzi chrípkové ochorenia, tak ako rôzne chrípky typu bude tu s nami naďalej, čiže, ale je trošku agresívnejší a stále ešte chronickejšie prejavy v podstate vyvoláva. Dá sa používať samozrejme preventívne, ale i pri ochorení. Spomenul by som ďalej ešte niečo, čomu ľudia rozumejú, keď čítam ten názov. Hej, čiže niečo ako človek. Prírodné antibiotika. Čiže prírodné antibiotika. Spomenul by som tu iba takto v krátkosti Stefan Burner, kniha Prírodných antibiotík. Skvelá, úžasná, má cenu zlata. Čo i sám autor píše, že v budúcnosti tú cenu zlata bude mať a má. Ja by som ho za váhu zlata nepredal. Alebo ďalšia takáto kniha od českých autorov, kde je veľmi veľa zdrojov a návodov, ako sa liečiť s týmito domácimi bežnými u nás vyskytujúcimi sa bylinami. Čiže bylinami, alebo vidím tam kokos, takže tam bude taký prienik bylín asi aj potraviny. Áno, je to celosvetové, áno, samozrejme aj potraviny, ale celosvetové. Mm-hmm. Čiže tieto antibiotika, ktoré som teda spomenul, je tam ešte predtým, aby som spomenul, mnohé antibiotika, ktoré sa používajú bežne v medicíne, keď sa teraz bavíme teda o respiračných ochoreniach prioritne, sú, bohužiaľ, patogény sú rezistentné na mnohé, zoberme zlatý stafilokok, jednoduché, MRSA, rezistencia na zlatého stafilokoka, antibiotika v podstate spoľahlivé, alebo také, aby ho spoľahlivo a úplne vylikvidovali, nie sú. Potlačia, ale ten celkový prejav a postupne sa znova určitom oslabení organizmu zase zhorší a skombinuje sa s ďalšími, čiže ten základ je tam, aby som teda... Prepáč, a príroda teda vie v tomto byť účinnejšia, áno? Ako chémia. Je to súhrn antibiotík, ktoré sa celosvetovo používajú už stáročia. Čiže to nie je nič nového, je to overené naozaj, naozaj desiatkami i viac než desiatkami rokov v rôznych kultúrach celosvetových, čiže nie to, toto sú už trošku zložitejšie antibiotika, ktorých je približne tých 25 druhov, z ktorých všetky samozrejme mám, a potom sa robí z nich kombinácia, ktorá sa nastavuje priamo po vytestovaní alebo zistení patogénov, alebo klidne, keď dotyčný má od lekára výter a má tam preukázané niektoré patogény, dajme tomu chlamydil.
chlamydia, chlamydia trachomatis v respiračnom systéme, veľmi často sa vyskytujúca, ktorá sa nedá bežnými antibiotikami zlikvidovať spoľahlivo, tak aby sa znovu neobjavovala. Čiže si to človek vyskúšať pomocou prírodných antibiotík a prípadne potom aj otestovať, že či odišli preč. Áno, samozrejme. Čože ja vítam, keď si prípadne u lekára skombinuje. Áno, zistí si výterom, že v akej sile alebo či už odišli a tak ďalej. Čože veľmi vítané. Ja čo by malo byť? Čo by malo určite byť, aby tam bola spolupráca, aby to nebolo oddelené, že tu máme nejakú alternatívnu medicínu a nejakú mainstreamovú, ale tak to je otázka pre budúcnosť. Ja len, keď môžem k tým prírodným antibiotikám ako like sa aj opýtať, alebo možno aj povedať, že vlastne ak niekto už vyhľadáva takéto prírodné antibiotika alebo pomoc prírody, zrejme už vyskúšal. A dajme tomu, nefungovali tie klasické farmaceutické, takže vlastne je to jednoznačné, že môže k tomuto prísť. A ja som sa teraz opýtal, že vlastne, že aké sú vedľajšie účinky takýchto prírodných liečiv? To je taká laická otázka. Samozrejme, áno, dobrá otázka. Sú nejaké vedľajšie účinky? Vedľajšie účinky majú v podstate minimálne. V niektorých prípadoch, ale samozrejme, ich treba citlivo nastaviť. Čiže pokiaľ by tam bol napríklad zapojený nejaký synergista a dotyčný by mal problémy s tráviacím systémom, že by mal prestupnosť črevnej steny alebo mal by ulceróznu kolitídu a tak ďalej, tak tam treba dať iného synergistu, čiže inú kombináciu treba zvoliť, ale dá sa vždy. Tomu ja až tak nerozumiem, či je synergista. V každom prípade, čo som pochopil z toho, je to, že aj prírodná lekáraň má svoje obmedzenia, čo sa týka aplikácie samého na sebe. To znamená samopredpisovania si prírodných produktov a je to naozaj dobré minimálne s niekým, kto sa tomu vie, rozumie lepšie skonzultovať. Určite. A prípadne sa aj naučiť trochu viacej o svojom tele a aj o tých samotných prírodných pomocníkoch. Nazvem to samozrejme. Tak. Peter, máme ešte chvíľku, ale v každom prípade ja by som ťa poprosil, že či by sme mohli prejsť aj k tej druhej stránke, alebo k tej ďalšej stránke tejto celej situácie, v ktorej sa nachádzame, čo sa týka nášho zdravia, hlavne v tomto období, ale musím povedať, neoddelenie od zvyšku roka, keďže sa jedná o nejaký dobeh, lebo si poradcom celostnej medicíny, to znamená, snaží sa pozerať na vec ako celostne, tak, ako celú, celostne. Čiže, jak to vidíš ty z hľadiska toho, že prečo teraz ako na jeseň, vždy sme hovorili, že jeseň to sú respiračné ochorenia a tak ďalej, je to bežné, vždy sme to mali v tých školách, tie chrípkové prázdniny a tak ďalej. A teraz možno sú ale nejaké špecifické situácie, ktoré sa odohrávajú, že čo za tým môže stáť, že je toho kašľu tak veľa, že ľudia ťažšie dýchajú. Skús načetnúť, čo sa to môže týkať z tej inej stránky ako telesnej. Ešte spomenem to, čo sme teraz tak naozaj z rýchlika prebehli. Nie je zatiaľ na to čas úplne podrobnejšie, ale môžeme sa niekedy k tomu vrátiť. Prípadne podrobnejšie rozobrať niektoré konkrétnejšie veci. Fakt to bolo naozaj z rýchlika. Prepáč, ak budete mať práve chuť počuť od Peťa viac na akúkoľvek z týchto tém, stačí, ak nám necháte koment pod týmto videom na YouTube a podľa toho môžeme prípadne s Peťom dohodnúť nejaké ďalšie stretnutie a ďalšiu tému. Prepáč. Ďakujem. Samozrejme, ten podtext je tam emocionálny a samozrejme tá psychika robí obrovský priestor týmto ochoreniam, týmto respiračným ochoreniam. Nie len respiračným, samozrejme všetkým ostatným ďalším. Ale teda, keď tá téma je dnešná, je respiračné ochorenia. Aké emócie nás trápia? Aké emócie nás trápia? Strach. Stále? Stále je tam ten strach? No, tak strach. Strach. Aké emócie? Keď sa teraz držíme, dajme tomu dieťa v rodine, dajme tomu, že teda to emocionálne zaťaženie, to prečo to dieťa má, alebo teda preberá, alebo teda následne ukazuje, alebo odzrkadluje tento prejav tým respiračným ochorením. Takže ten podtext je tam vzťahy rodičov, vzťahy okolia, v ktorom vyrastá. Vzťahy a emocionálne vplyvy, aké zažíva. Okolie, myslíš tým nielen rodinu, ale aj kam chodí do školy, škola, prostredie, starí rodičia vedia veľmi veľa pomôcť. V úvodzovkách.
Nie, naozaj vedia veľmi veľa pomôcť, ale i naopak. Aha, pardon. Ale áno, aj. Samozrejme sú to niektoré staré zvyky, bohužiaľ nie, nič proti tomu, že starí rodičia niečo už zle robia, v žiadnom prípade to tak nemyslím. Ale niektoré staré zvyky, ktoré sa bohužiaľ tak tradujú, že deti, dajme tomu, sa málo otužujú, keby sme teda už túto tému skúsili len tak jemne načrtnúť. Čiže takéto zbytočne prehnané babušenie, hovoríme, obliekanie a strach z toho, keď ťa ofúkne, ochorieš, keď vonku si nedáš čapicu, určite prechladneš a tak ďalej. Čiže takéto programovanie, strach. Programovanie, rozumiem. Strach, mama sa bojí, čože v poriadku, samozrejme je to v poriadku, že má strach o to dieťa, aby znovu zase neochorelo. Ale tým, že mu bude opakovať, že keď si nedáš čapicu alebo keď sa neoblečieš, tak ochorieš. A dovtedy to opakuje, až to dieťa posluchne a ochorie. No lebo sa to tak dlho hovorí. A čiže skôr by som trošku pohľavil v tom a skúšal tie deti viesť k takému trošku tomu otužovaniu. Určite, aspoň miernejšie, samozrejme nie okamžite, že to potrebujem miernejší priebeh. Určite. Alebo možno aj takému vlastnému vnímaniu toho, že ako tomu dieťaťu je, že či je mu zima, či nie, aby sa to vedelo. Nechať to rozhodovanie i na to malé dieťa, ono vie lepšie, čo chce. Len sa musí začať samozrejme. Potrebuje dostať ten priestor možno na to rozhodovanie od toho rodiča alebo od tých starých rodičov. Tak samozrejme ten priestor a od začiatku čím skôr, tým lepšie, lebo ono sa samo vie postarať. O to, aby mu bolo dobré, samozrejme, ale neznamená to, že nepotrebuje rodiča. Určite. Keď si hovoril ešte o tom strachu, tak pred týmto rozhovorom, ktorý natáčame, sme sa rozprávali o tom, že čím je špecifické toto obdobie. A navonok je toto obdobie špecifické výzvami k pokoju, a zbližovaniu sa s rodinou, pestovaniu kľudného času v rodine, medzi priateľmi a tak ďalej. To je navonok. Počujeme v rádiu non-stop vianočné piesne, všetci moderátori nás vyzývajú k pokoju a kľudu. Na druhej strane, kľudné hoci v tom istom rádiu, v reklamnom bloku nás naháňajú média, aby sme išli niečo niekde kupovať, niečo niekde rýchlo zabezpečovať, zháňať a hnobiť práve preto, lebo je tu štedrý večer. Nehovoriac o tom, že tieto isté médiá nás naháňajú už možno od októbra s tým, že máme pred sebou sviatky a treba rýchlo niečo niekde zabezpečiť. Čiže moja otázka na teba, ty vieš, kam idem smerovať, ako dekodovať to, čo sa v nás deje, ak máme opäť nejaké protichodné informácie, to znamená na jednej strane nás vyzývajú nejaké informácie, ktoré prijímame, pretože človek je tomu vystavený, či už v aute, v práci, keď sa púšťa rádio, večer, keď si niekto pustí telku, kto ešte stále pozerá televíziu. A na druhej strane je tu práca, kde nejaký šéf niekoho ženie stále vyšším a vyšším výkonom, čo treba stihnúť do Vianoc, do konca roka. Učitelia a učiteľky stále ešte sa snažia uzatvárať, dajme tomu, nejaké veci, ktoré sa týkajú tých žiačikov v tej škole. Aj keď majú sľúbený ten posledný vianočný deň, tak stále sú tam nejaké zvony. Možno súvisiace aj s prípravou tých akcií. Mamičky, manželky snažia sa zabezpečiť čo najviac do poslednej minúty, aby prebehol ten štedrý večer tak, ako vlastne si to všetci predstavujeme podľa toho, ako nám to tie médiá servírujú, aby boli pokojné za každú cenu. Takže Peter, čo to všetko robí s nami, tieto informácie a s tým strachom, ktorý spomíname? Vianoce. Vianoce sa zmenili, veľmi sa zmenili. Vianoce sú, dokonca reklama teraz bola, zabalíme vám vianočný darček ešte na Vianoce. Ešte v poslednej chvíli, keď zavierajú, dostaneš, to je pre tých, čo nestíhajú. Prečo nestíhajú? Začni sa ženu. Už aby boli Vianoce. A mnohí hovoria, už aby bolo po Vianociach. To sú tí, ktorým je to jedno, lebo už pre nich neznamenajú vôbec nič, ani zastavenie sa. Čiže Vianoce sa zvrhli na darčeky a jedlo.
To sú dve základné veci. Ľudia musia mať narvaté špajze, preto sú ešte markety a obchody všetky otvorené na štedrý deň, aby náhodou im niečo nechýbalo v ten jeden deň, alebo dva, ešte potom vlastne sú sviatky. A musia dostať všetci obrovské množstva darčekov a vytratilo sa tam stretávanie sa a kúzlo Vianoc a všetko, čo k tým Vianocom patrí. Hlavne odpočinok a to duchovné a to spomalenie a to zastavenie sa. Čiže tam to celý ten beh a ten šprint až do Vianoc v celej tej spoločnosti je nastavený, že došprintujeme do toho cieľa v deň Vianoc. A potom? Potom zjeme, čo sme nakúpili. A potom si budeme stiažovať, že je nám zle z toho. Budeme sa liečiť. Padneme, a potom šprint 20. Čo to máme? 5, Štefán, 6, 20, áno, 6. A 7. šprint a ďalší kolotoč. Do práce. Ešte a do práce. Ďalej. No a ten strach? Kde tam je ten strach? Strach, že čo? Že nekúpim, strach, že nestihnem. Čo ostatní povedia, nemáme to. Áno. Nezohnali sme to, ja neviem, tie hodnoty sa úplne posunuli niekam inám. Či uspokojím dieťa darčekom, strach, hej? Áno. Sľúbil som, áno. Nemali. Áno, dieťa ma nebude mať rado, pretože som mu nesplnil to. Je to v podstate. Čiže možno je to taký dobrý čas práve na to, že tieto hodnoty si zvážiť však, áno. Čo by sme mohli. O čom sú vlastne Vianoce? Alebo zvolniť, keď to niekomu povieš v tom najväčšom zhone, ty by si mal zvolniť, tak on ti povie, no ale teraz sa už nedá, už je neskoro. Čiže to asi zvolňovať treba trošku skôr ako týždeň pred sviatkami. No, to sa treba zvolňovať, treba sa to naučiť. Obdarovávať sa môžeme celoročne, kedykoľvek. Čiže tá povinnosť to vybaviť na Vianoce je také, že vybaviť to už to nemusím robiť celý rok, ale často sa to nestíha a nedostávajú. A ľudia zvyšujú samozrejme ten rebríček a tú laťku, čo ešte nemáme a čo ešte môže dostať. Tie ponožky a papuče, to je taký starý zvyk, všetci dostávajú. A nakoniec by mohli stačiť. Áno, lebo si to môžu celý rok vynahrádzať, v podstate postupne, a nie obrovské dary na tie Vianoce. Ešte keď sme sa rozprávali o tom, že aké máme teraz obdobie, tak vlastne sme vstúpili do obdobia hrubého čreva. Áno. Čo tiež je dôležité pripomenúť k tomu, čo si spomínal, že čo sú ale bohužiaľ synonymum tie sviatky, no, sú prejedania. Dostane na frak. Čiže je dobre to možno mať na mysli, nie? Keď sa sadneme za ten štedrovečný stôl a teraz tam bude tých niekoľko druhov jedál. Ale keď už sa to nakúpilo, čo s tým? Čo s tým? No. Čiže takisto potom ponúkame ďalšie možnosti sa z toho dostávať. Potom nastúpia všetky detoxikačné kúry, všetci začnú chudnúť, rysovať, neviem čo všetko. Čiže máme na to prostriedky, ktorými sa dá zase pomôcť, ale je lepšie mysleť na to predtým, ak je to možné. Čiže možno trošinku striedmejšie s tým jedlom, hej, menej druhov, alebo menej porcií, menšie porcie. Mnohí to už vedia, ale vedia, že toto mi neurobi dobre, ale dám si to. Tak to už je s tým rizikom. To už je potom tá cena s tým asi spojená. Čiže ak by si niečo na záver tohto videa ľuďom alebo sledovateľom tohto videa chcel popriať možno jednak týmto sviatkom a možno už aj k novému roku, ktorý je za rohom, v súvislosti s týmito témami, čo by to bolo, čo by si odporúčil nám všetkým z tvojho pohľadu? No, že by to bolo pre všetkých. Neviem, či to bude úplne pre všetkých. Každý si nájde to svoje. To je dosť zložité a pritom jednoduché. No, tak skús jednoducho. Jednoducho, no, skúste premýšľať, ale hlavne odpočívať, hlavne sa nenaháňať a upokojiť sa a skúsiť si premyslieť, čo môžem zmeniť a čo môžem zmeniť pre seba, aby som sa mal ja a moji blízky, moja rodina a nakoniec všetci okolo nás lepšie. Tou vlastnou zmenou
ktorá má začínať od samého seba, od každého z nás. Toto video natáčame deň pred slnovratom zimným. Áno. To je veľmi špecifickým dňom v živote každého človeka na tejto zemi, bez ohľadu náboženstva, bez ohľadu kultúrneho pozadia a tak ďalej, kedy sa vlastne budeme preklápať do časti roka, ktorú vnímame ako pozitívnejšiu, aj keď ono má každá svoje pozitíva. Ale v každom prípade bude pribúdať slnečného svitu už nejaké 3 dni, tuším po slnovrate, už to začína badať. Vypadať. A niektorí ľudia to nazývajú, že vlastne ako keby približujeme sa k letu. Čiže prísun svetla, prísun pozitívnych myšlienok automaticky prichádza po slnovrate, môžeme sa na to napojiť. Ja sa pridám teda k Peťovmu želaniu a takisto k tomu želaniu do nového roka práve tých svetlých myšlienok, pozitívnejších myšlienok. Ono niektoré zdroje informácií sa jednoducho dajú vypnúť, dajú sa obmedziť, keď si uvedomíme, čo nám tie informácie robia, samozrejme to je dôležité. Keď niekto povie, že ja to mám ako kulisu, tak tam asi veľké uvedomenie nie je. Ale ak si to uvedomujete, stačí to vypnúť, odfiltrovať a sústrediť sa, ak sa dá, na tie pozitívne informácie, ako Peter spomínal. To je ísť von, ísť hlavne von. Ísť von, áno, ísť von do prírody. Ísť do prírody. Dobre, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za tento plodný rozhovor. Budem sa snažiť zavesiť to na internet čo najskôr, aby ste to prípadne stihli ešte pred tým štedrým večerom pozrieť. Budem sa tešiť na ďalšie stretnutia aj s Petrom po novom roku, ak budem mať zaujímavé témy. Ako som pripomínal, dajte nám do popisky alebo do komentov pod týmto videom, ak máte nejaké postrehy na zlepšenie alebo na nejakú tému, ktorú by ste radi počuli. A ešte raz všetko dobré. Dobre zdravie. Ďakujem Petrovi, zdravím všetkých a krásne Vianoce a lepší nový rok. Lepší nový rok.